Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, myslím si číslo. Keď od neho odoberiem 5 a výsledok vydelím 2, dostanem 6. Aké číslo si myslím? No, ak ste práve v duchu začali riešiť túto rovnicu zo základnej školy, ste šikovné, ale nás teraz zaujíma iné číslo. Lebo je začiatok mája a čo vám ide hlavou? Ja tipujem, že sú to čísla typu -3, -4 alebo -5 kilogramov. Myslím si dobré čísla? Možno práve teraz hovoríte a premýšľate, ako dobre by bolo, kebyže tieto čísla do leta schudnem. Lebo v mojom okolí nepoznám dámy, ktoré by nepotešilo mať o pár kil menej, kým začne leto. Pozrite sa do kalendára a vidíte, že máte zhruba 8 až 10 týždňov, kým odídete niekam na dovolenku alebo si dáte plavky. No a vtedy to príde. Náš mozog ide svoje. Bolo by fajn trochu schudnúť, ideálne i hneď, ale ako mám začať, ktorá letná výzva ma tam dostane? Milé dámy, zastavte sa. Dnes si povieme, čo sa dá reálne do leta stihnúť bez toho, aby ste v júni skončili s nejakým jojo efektom, pretože to vám na nálade nepridá. Takže ukážeme si dnes stratégiu, kde môžete v kľude jesť, aj hýbať sa s radosťou a napriek tomu budete chudnúť. Takže ideme späť k matematike. Schudnúť 5 kg za 8 týždňov je cieľ, ktorý sa vyžaduje čo? No riadnu dávku energie, podporu okolia, podporu rodiny a najmä dobré návyky. Vy ak pôjdete do extrémnych diét alebo do drastického športu, tak áno, stratíte nejaké kilá za týždeň, ale tam budú aj svaly. A my hovoríme o tom, že my chceme chudnúť z tuku. Áno, to je pre nás základ. Pretože ako iste dobre viete, čo robia svaly? Svaly sú náš základný metabolický motor. To znamená čo? Že sú to jediné tkanivá v tele, ktoré aktívne spaľujú energiu, aj keď práve nič nerobíte, len ležíte pred televízorom na gauči. To znamená, že čím viac svalov máte, tým rýchlejšie vaše telo spaľuje. Takže aký je náš plán do leta? Čo je reálne dosiahnuť? Použijeme na to stratégiu, ktorú volajme 3, 5, 10. Prvé číslo 3. Číslo 3. 3 jedlá denne s bielkovinami. Ak vy chcete chudnúť, musíte jesť, ale musíte jesť veľmi dobre, veľmi strategicky a snažiť sa jesť zdravo. To znamená, že to číslo 3 si zapamätajte tak, že keď jete 3-krát denne, každé vaše jedlo musí obsahovať porciu bielkovín vo veľkosti vašej dlane. Raňajky, obed, večera. Mäso, ryby, sardinky, vajíčka, tvároch. Prečo? Lebo bielkoviny tlmia hormón hladu, grelín, a chránia naše svaly. A vy keď máte dosť bielkovín, to znamená, že aj váš mozog je spokojný, sýty a nebude vysielať signály na vyjedanie. Druhé dôležité číslo 5. 5 dní v týždni nejaký pohyb. No nemusíte hneď dvíhať nejaké ťažké činky vo fitku alebo utekať na kardio, spinning a podobne. Cieľom je dať telu 5 krát do týždňa signál, že potrebujete jeho svaly. Rátame sem akýkoľvek jednoduchý pohyb. Svižná prechádzka s obsom alebo svižná prechádzka po jedle? Áno. Práca v záhrade, pri ktorej sa trochu zapotíte? Výborne. 20 minút cvičenia s vlastnou váhou v obývačke? Ideálne. Ide o to, aby ste jednoducho rozprúdili krv a povedali svojmu telu, tieto svaly používam. Možno to poznáte, citát od antického lekára Hippokrata, ktorého myšlienka bola: to, čo sa používa, sa rozvíja, to, čo sa nepoužíva, chradne. Čiže v skratke je povedané, že tie časti tela, ktoré majú nejakú funkciu, zostávajú zdravé a pomalšie starnú
ak sa primerane nejako namáhajú a používajú. Naopak, ak sa oni nepoužívajú, tak sa stávajú náchylnými na choroby. Zakrpatievajú a predčasne starnú. To znamená, vy keď používate svaly, oni pracujú pre vás ako non-stop spaľovače tuku. Preto chceme, aby ste sa hýbali, aby ste neprišli o ne, pretože po anglicky sa hovorí use it or lose it. No a tretie číslo 10. 10 000 krokov denne. Ja viem, už ste to niekoľkokrát počuli, ale vysvetlíme si to, nie je to také komplikované. Toto je taká tajná zbraň každého úspešného chudnutia. Nenechajte sa vystrašiť, áno, alebo odradiť tým číslom. Či to bude 10 000, alebo 9 000, alebo 11 000. To na tom čísle svet nestojí, ani nepadá. Dôležitá je tá aktivita. My chceme, aby ste sa hýbali, aby ste sa prechádzali, chodili na prechádzky a mali chôdzu vo svojom dni. Prečo? Pretože toto je ideálny šport na spaľovanie tuku. Tuk najefektívnejšie pálime pri nízkej tepovej frekvencii. Vy keď sa totiž pri behu zadýchate, takže nevládzete hovoriť, telo prepne na iný zdroj energie, na cukor, ale pri takej svižnej prechádzke zostávate presne v tej zóne, kde váš organizmus siaha priamo do tukových zásob. Ako keby som k tomu ešte mala dodať, tak chôdza navyše nezvyšuje kortizol, čo je stresový hormón, ktorý už sme si v minulej časti povedali, že uzamyká ako keby ten tuk v tele a potom ho nespaľujeme. Ak teda pridáte k vášmu dňu tento pohyb, tak vám to pomôže, aby ste do leta zhodili 3 až 5 kg a to úplne prirodzene. No, možno si práve teraz hovoríte, Miroslava, to je nejaké až príliš jednoduché. Jesť bielkoviny a hýbať sa. Ja chcem niečo drastickejšie. Chcem vidieť výsledky hneď. Viete. Viete, čo je drastické? Chudnutie versus chradnutie. Vy ak len drasticky obmedzíte stravu bez toho, aby ste sa hýbali, tak telo sa zbaví najskôr svalov ako tuku. Výsledkom je potom čo? No, taká postava typu skinny fat, áno, že váha nám klesne, ale telo vyzerá tak mľandravo, tak menej pevne. A toto my nechceme. Toto nie je cesta k nášmu novému ja v našom zrelom veku. Takže chudnutie je o tom, kto má stabilnejší cukor v krvi a ak začnete praktizovať túto stratégiu 3, 5, 10, 3 krát bielkovina, 5 krát investícia do svojho tela pohyb a 10 ako 10 000 krokov denne, vaše telo sa poteší. A mám pre vás ešte jednu dôležitú vec. Chudnutie je tímový šport. My máme teda pred sebou koľko? Sú to cca 2 mesiace. To je stále dosť času na to, aby ste v júli stali pred zrkadlom a cítili zo seba takú hrdosť. So mnou si budujete malé návyky pre ľahké chudnutie. Takže začnime v tej našej hlave a ak chcete začať tento májový reštart so mnou, poďte, spojme sa, viete dobre, že prvá konzultácia je u mňa zdarma. Link na ňu nájdete na stránke chudnihlavou.sk alebo v popise tejto epizódy. Takže pozrime sa na váš konkrétny prípad a nastavme vám vašu osobnú stratégiu chudnutia. Lúčim sa s vami výsledkom úvodnej rovnice. Ak ste vypočítali tú rovnicu zo základnej školy a vyšlo vám číslo 17, gratulujem. Máte u mňa jednotku z matematiky a prihláste sa u mňa aj na dobrovoľne voliteľný predmet chudnutie hlavou. Do leta stíhate. Potom nám leto dá vysvedčenie. Takže milé dámy, do počutia o týždeň.